Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu na mojom kanáli Kryptoinvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zo pár správach a novinkách. Máme tu market, nemáme tu veľmi najpríjemnejší market. Celkovo ja si asi trošičku potrebujem dať voľno, čiže neviem, že či budú videá. Možno spravím nejaký livestream v piatok, uvidím, ak nie, tak si dám celý týždeň voľno, lebo mám nejaké svoje osobné problémy a je mi ľúto, že je to teraz tento market, takýto šialený market. Uvidím, ak sa budem cítiť, možno zajtra, možno pozajtra lepšie, tak spravím video. Preto robím len tento update skrz toho, aby ste vedeli, že čo a ako vyzerá na markete skrz analýzy. Dobre, poďme teda na market. Čo sa marketu týka, market nám sedí na hodnote 1,5 bilióna dolárov, BTC dominancia nám sedí na hodnote 39,5% a je dosť čudné, že tá dominancia proste nerastie aj napriek tomu, že Bitcoin takto ohromne prepadol a začervenal sa celý market. Stále veľa ľudí verí teda v altcoiny, čože celkovo myslím si, že dobrá správa do budúcna pre nejaké tie altcoiníky, ak sa teda Bitcoin spamätá. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme ARF Terafuel, tá sa drží úplne šialene. Skôr by som to už začal odpredávať tieto coiny, ktoré stále len a len rastú počas tohto šialeného pumpu smerom hore, skrz toho, že to spravilo za posledných 7 dní 65,8% a môže sa očakávať dump. Nepozeral som na chart, čiže pozrieme sa potom možno na chart v livestreame a uvidíme, že kde sú topy a kde sú, alebo kde môžu byť možné pády, ale Theta Fuel, to je token prakticky Theta platformy, čiže možno to značí stále väčší a väčší záujem toho daného tokenu a stále väčší záujem na tej platforme, hej, Theta. Dobre, čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Bakery Swap, Thorchain, Shiba Inu, Tezos, Pirate Chain, Cosmos, Horizon, Compound, UMA, Solana a tak ďalej. Veľký lúzry. Bitcoin zaznamenal nejaký mínus 10% a títo strácali vyše 20%. Teraz majú nejaké postupné maličké spamätanie, ale proste Bitcoin vyzerá ešte, neviem, že či skončil alebo neskončil ten daný dump. Toto nie je príliš ideálne, čo sa Bitcoinu týka. Bitcoin prepadol cez tento trojuholník na zhodnoty 35 300 dolárov, nevydržal tento support, čiže sme prepadli zatiaľ celkovo dobre na hodnotu 32 000 dolárov, keďže si môžete všimnúť, že aj tu nás sme vtedy mali vytvorený nejaký trojštvordňový support, takisto to bola predtým rezistencia, čiže zatiaľ pozitívne, že sme neprepadli cez tú 32 500. Ja ale zatiaľ teda treba ešte čakať, hej, lebo tu na je príliš veľa signál aj na daily charte, aj na 12 hodinovke, ktoré nie sú príliš pozitívne. Hej, hlavne keď sa pozriete na ADX, proste ADX je práve nasmerované smerom hore a takisto aj tá sila toho dumpu vyzerá tak, že ešte teda neskončila. Čiže vôbec by som sa nečudoval, keby na dvojhodinovom charte alebo na dvojhodinovke, keby sme otestovali možno líniu nejakej 35 000, po prípade línie týchto EMA-ok, ale toto po väčšine neznamená príliš príjemnú vec, hej, ja to často na to aj často o tom aj rozprávam, že proste toto nie je príliš najpríjemnejšia vec, keď EMA-ka sťahujú takto cenu, alebo keď sú takto pod cenou. Zatiaľ sa teda treba pozerať na short. Teraz, čo sa týka tradingu, je to totálna katastrofa, keďže má všetko obrovské výkyvy a stopky proste sú fakt, že savage, hej, strašne vyhadzujú z tradeov, čiže vôbec, ale že vôbec sa nedá príliš tradovať, skôr takéto klasické nakupovanie coinov, čakanie na nejaký profit a predaj, aj keď to je taká dlhodobá stratégia, hej, a oveľa pomalšia stratégia, čo sa týka gainov, než pri tradovaní. Dúfajme, že tento market sa teda zobudí. Ja by som stále ešte pozeral na to, že áno, prerazili sme tento trojuholník, hej, stále tu máme ten measuring, alebo to meranie toho trojuholníka, hej, možný prepad, ak by to bolo tak, možný prepad niečo k tej 20 000, hej, to som dal asi
troška veľa, hej, skôr niečo k tej 20 tisícke, keďže často veľa ľudí zobrazuje aj tú 25 tisícku, ale tam príliš veľký support nemáme. Čiže skôr tú 20 tisícku, ak by bol ďalší follow-up. Zatiaľ teda, ako som hovoril aj v predchádzajúcich videách, tu sa nič príliš nemení, hej, pokiaľ sme nad 30 tisíckou a pod 40 tisíckou, tak proste nie je tu príliš dobrá zóna na nič, proste Bitcoin si myslím, že bude oveľa zaujímavejší a celkovo kryptomarket bude oveľa zaujímavejší, keď prekonáme 40 tisícku. Zatiaľ pokiaľ sme nad 30 tisíckou, stále nie je to až taký najhorší scenár, aký by mohol byť. Zatiaľ ale fakt to nevyzerá nejako najpozitívnejšie, hej, keď sa pozriete na daily, tu na za chvíľku nastane dead cross. Čiže tá 55 je táto zelená línia a tu na je prakticky 200. Hej, stále keď nastal dead cross na daily charte, tak to znamenalo už oficiálne potvrdenie bear marketu. Čiže a zatiaľ to teda vôbec tak nevyzerá, že by sa to chcelo odraziť. Hej, čiže ťažšie obdobie možno nás ešte čaká, alebo teda neminie, ale ako som hovoril, zatiaľ teda sa držíme na tou 30 tisíckou, čo je zatiaľ celkovo pozitívne. Toto je jediná hodnota, ktorá by mala byť udržaná, a to je presne tá 55 na weekly. Týždenná sviečka nám končí až o 5 dní, čiže uvidíme. Celkovo by som sa nečudoval, hej, pochybujem, že ostane zelená tá sviečka, alebo že by išla, že by sa z nej stala zelená sviečka, ale uvidíme, hej, proste treba čakať. Zase pozitívom je, že čo sa weekly chartu týka, tak všetky tie indikátory, ktorí sú fakt, že skoro zresetované, čiže zase sme v tých fázach, kedy môžeme odštartovať a nájsť si nové high, hej, keďže sme neprepadli ešte zatiaľ k tým hodnotám tej 20 tisícky. Dobre, čiže hej, ale zatiaľ sentiment proste na každom jednom väčšom timeframe je to negatívne naladené, takisto aj na 4-hodinovke, takisto aj na 2-hodinovke. Čo sa týka tých menších timeframov, tam stále treba čakať na cross na ADX a až potom vstupovať do nejakých pozícií, je to oveľa bezpečnejšie. Čo sa týka teraz tohto vyčíňania, hej, možný retest 21-tky, nevieme, hej, keďže sentiment je celkovo taký, aký je, ale možný nejaký bounce na 21-tku a tam sa potom uvidí, že či začneme prerážať a naspäť ísť hore. Pochybujem, že by sme sa mohli dostať v blízkej dobe. Ak by sme mali nejaký šialený week smerom hore, tak tí, čo to chcete tradovať, tak sa pozerajte presne na 2-hodinovku, na 200-ku moving average, na túto EMA-ku, hej, na túto bordovú líniu. Skrz toho, že tu nás sme boli viackrát odmietaní a pochybujem, že ju prestrelíme len tak rýchlo. Dobre, čiže dúfajme, že teda sa nevyplní ten daný trojuholník, alebo ten daný measuring, že na 20 tisíc dolárov, ale zatiaľ to vyzerá nepríliš dobre, hej. Čiže možno tu budeme mať nejaké dlhšie obdobie, kedy sa budeme spamätávať. Hej, toto obdobie prišlo skôr, než každý očakával, ale proste treba len vydržať, hej, treba čakať, treba proste len si teraz sedieť a čakať, hej. Je to také najhoršie obdobie. Zažil som to v roku 2017-2018 a proste je to, hej, nie je to príliš príjemné, ale zase môžeme, dúfajme, že teda niektoré coiny sa držia celkovo dobre, aj Theta Token, aj Solana až tak neprepadla, ale čo sa týka všetkých coinov, tak tie vyzerajú takisto naladené veľmi negatívne. Čo sa týka Ethru a čo sa týka aj Solany alebo viacerých chartov, tak pozitívne na týchto coinoch je, že sa nedostali pod 200, no na tých väčších timeframoch, na daily timeframe už dostávajú ďalší sell signál, čiže vytvárajú si ďalšie higher low, čož nie je príliš príjemná vec, čiže tu na zase platia nákupky, hej, 28 dolárov, 25 dolárov a možné až tie, na tie hodnoty EMA, hej, skôr na tie hodnoty okolo nejakých 20 dolárov, hej, keďže tu na aj ten ADX sa začne krosovať, ak teda Bitcoin tomu nepomôže, ale proste spoliehať sa na Bitcoin, že vystrelí na nejaké šialené úplné hodnoty, sa asi nedá. Hej, treba počkať určite možno tento týždeň, že čo sa vlastne vyvinie, alebo teda minimálne dnes treba čakať na to, že či sa ten market ustáli, tie e-mailka potrebujú prísť k cene, aby sme mohli potom testovať a možno prerážať tie e-mailka, hej, keďže po väčšine je to takto.
Dobre, poďme teda na zopár správ, zopár noviniek. Čo sa týka Bitcoinu, tak likvidačky boli úplne šialené. 1 bilión dolárov v likvidačkách, keďže Bitcoin prepadol 4000 dolárov. Ten dump sa dal očakávať, bol viditeľný, ale proste bolo to na takej odrazovej línie, hej, že on sa v priebehu, mám taký pocit, že 5 minút, čo som pozeral chart. Ja som to nezaznamenal, keďže včera mi nebolo najlepšie, čiže sme zaznamenali obrovský, obrovský dump a veľa ľudí teda asi bolo zlikvidovaných. Dobre, čo sa týka troška pozitív, hej, on-chain dáta nám naznačujú aj tak nejaké pozitíva. To, že aj napriek tomu, že cena padá, tak stále viac a viac ľudí začína kumulovať a hlavne teda tí long-term hodlery začínajú kumulovať. To sú tí ľudia, čo sú v tomto markete už veľmi, veľmi dlho. Neviem, či tam môžeme zaradiť aj nejaké inštitúcie, ale dúfajme teda, že naberieme fakt, že veľkú silu akumulácie. Môžete si všimnúť rok 2018, že ten peak bol úplne šialený tej kumulácie a až prakticky o niekoľko mesiacov na to sme zažili naspäť otáčanie toho daného marketu. Čiže je dobré, že ľudia začínajú kumulovať. Ja teraz tiež, keď budem mať nejakú korunku, tak sa budem snažiť proste zase dopovať ten daný market, keďže to dáva celkovo logiku, hej, pri týchto nízkych hodnotách. A ak to padne na 20 tisícku, tak sa budem snažiť zohnať čím viac peňazí na to, aby som kumuloval stále viac a viac, keďže očakávam, že od tej 20 tisícky, alebo keď prídeme na čo sa týka weekly chartu, hej, tak tam aspoň vieme, že kde by mohol byť ten limit, čo sa týka prepadu Bitcoinu a bolo by to úplne v poriadku, hej, skrz weekly chartu. Čiže to sú tie ultra maximálne hodnoty 16 tisícky a 13 tisícky, hej. Čiže z dlhodobého hľadiska potom to by mohli byť úplne ultra pozitívne nákupky. Dobre, čo sa týka negatívnych správ, tak okrem toho, že tu máme aj troška pozitívne správy, hej, že niektorí akumulujú, tak tu máme aj negatívne správy ohľadom toho, že čo môže spôsobovať to, že zažívame dump, a to je to, že inštitúcie začínajú byť pomaličky bearish. Za posledný týždeň sa predalo vyše 141 miliónov dolárov práve v Bitcoine, čo nie je príliš najpríjemnejšia vec, keďže veľmi dlho, veľmi veľa sa čakalo na inštitúcie, veľmi veľké nadšenie tu bolo, čo sa týka inštitúcií, že sú v tomto danom markete, a keď prichádzajú takéto správy, že postupne začínajú predávať alebo postupne začínajú strácať záujem o investovanie do Bitcoinu, tak to proste neprináša ani nejaký pekný push smerom hore, alebo nejaký pozitívny sentiment, čo sa marketu týka. To naznačil aj William Clemente, ktorý udal tieto dáta z Coinbase, ktoré nám naznačujú, že proste záujem o Bitcoin je stále menší a menší, alebo teda prichádzame do negatívneho obdobia a to všetko ťahá cenu smerom dole. Pozrite sa, keď je veľký záujem a sú obrovské nákupy na Coinbase, že čo to robí s cenou, že to prakticky ťahá cenu smerom dole. A teraz sme už dlhodobo, je tu veľký nezáujem alebo väčší nezáujem, a je to skrz toho proste, že každý vidí tú istú vec, hej, veľa ľudí o tom informuje, proste, že to môže byť Wyckoff distribution, čiže to je jeden pattern, ktorý nám takisto naznačuje, že by sme mohli ísť na 20 tisícku. Potom tu máme tento flag, ktorý bol práve teraz prerazený, čiže takisto zobrazenie 20 tisícky, čiže veľa inštitúcií, veľa traderov a každý vidí túto vec, ktorá zatiaľ ešte nemusí byť nutná, nutne sa to nemusí potvrdiť, ale proste každý sa pozerá na túto vec, čiže možno market bude negatívnejší. Ja si celkovo myslím, že možno by nebolo ani na škodu, keby sme proste hitli tú 20 tisícku, aby sme sa odrazili skrz toho, že alebo teda išli potom troška do strany a potom sa začali náspäť zberať skrz toho, že aspoň by market bol vonku z toho, že dobre, vyšli sme z toho, potvrdil sa ten pattern a môžeme ísť teda ďalej, môžeme zberať naspäť ďalej nejakých tých ľudí, ktorých zaujíme tento market, stále zaujíme tento market, keďže updateov sa tu koná stále viac a viac a tento market je napreduje každým dňom, aj keď cena proste dumpuje. Dobre, čo sa týka toho daného dumpu, tak to mohlo byť spôsobené práve aj minermi, ktorí práve tento týždeň vypustili 5000 bitcoinov na market, čiže takisto veľká správa, ktorá pušla market smerom dole, alebo mohla púšnuť market smerom dole skrz toho, že minery boli dlhú dobu, alebo teraz zo pár týždňov
boli tými ľuďmi, čo nie že kumulovali, ale nepredávali Bitcoin. Čiže oni sa snažili držať ten Bitcoin čo najdlhšie na to, aby proste vydvihli tú cenu smerom hore, aby toho Bitcoinu v markete bolo oveľa menej. Čiže to by teoreticky malo ťahať cenu smerom hore, no nestalo sa tak a tým pádom museli začať s postupným odpredajom Bitcoinom skrz toho, že oni si musia platiť tú danú elektrinu. To je taká nevýhoda toho miningu a tých minerov, že proste oni si musia zabezpečiť, a keď im dochádza kapitál na to, aby mohli fungovať ďalej a mohli ďalej spúšťať, alebo teda mať funkčne svoje mining farmy, tak potrebujú proste dokupovať nové zariadenia, plus potrebujú platiť energiu, čiže oni potrebujú predávať tie bitcoiny stále a teraz sa to stalo a následne zažívame takýto follow-up plus tu na tento Timothy zobrazuje, že stále keď sme boli dlhú dobu pod 200 na daily charte moving averages, tak to znamenalo nejaký ten bear market. Tu na chcem podotknúť jednu vec, že áno, je to pravda, nie je to fakt, že tá 200 na daily charte je stále taká tá najhodnota, na ktorú sa môžeme pozerať, od ktorej sme sa stále odrážali v roku 2017, ale teraz sme pod ňou. Proste, či to znamená bear market alebo nie. No podľa tohto chartu áno, uvidíme, že aký dlhé toto krvácanie a aké dlhé toto obdobie bude, keďže si môžete všimnúť, že to isté sme mali pri tej akumulácii v roku 2020, kedy sme prakticky už prerazili tú 21, ale tu nás sme nemali ďalší follow-up. Hej, to trvalo niekoľko mesiacov, mám taký pocit, že niečo okolo pol roka, že sme sa točili pri tých daných číslach. Čiže dúfajme, že Bitcoin sa dokáže nejakým zázrakom čím skôr dostať na túto 200 a aby sme sa dostali z toho negatívneho obdobia. Keďže tu máme veľa nových ľudí, čo som bol veľmi rád, a je to nepríjemné obdobie, alebo teda nepríjemnejšie obdobie, len proste treba zotrvať v tomto danom markete. Dobre, prichádzajú aj ohľadom tých inštitúcií, že začínajú predávať, tak prišiel aj takýto post, ktorý je starý, neviem prečo sa, alebo teda je napísaný na novo, neviem prečo sa teraz zobrazil. Ruffer Investmenty prakticky predali komplet všetkým Bitcoin, ktorý nakúpili v roku 2020. Oni ho predali už v apríli a takýto článok sa objavil, čiže aj takéto veci, keď ľudia nesledujú dátumy, nesledujú čas, tak mohlo spustiť paniku, že niekto len a len, alebo nejaká veľká inštitúcia len a len odpredáva Bitcoin, ale oni už Bitcoin v držaní nemajú od apríla. MicroStrategy sa rozhodli, že vytvoria ďalší fond alebo teda ďalšie senior secured note a tým chcú vyzberať ďalších 40 miliónov dolárov na to, aby zainvestovali do Bitcoinu. Som zvedavý, že či sa im to podarí, keďže vyzbierali 1 bilión dolárov už takto v januári. Celkovo sú teraz na svojej investícii zhruba v mínuse niečo okolo 285 miliónov a veľa ľudí je proste teraz v mínuse. Len to treba prečkať to dané obdobie, lebo proste máme také obdobie, aké máme. Dobre, čo sa týka ďalších negatívnejších správ, že vraj táto správa mohla položiť market. Trump hovorí o Bitcoine, že je to scam a že proste by mal skončiť. Hlavne sa odvoláva na to, že on vôbec nefandí Bitcoinu práve kvôli tomu, že je to konkurent doláru a on chce, aby dolár ostal tou mocnosťou, akou bol niekedy, ale dolár prakticky stále stráca tú mocenskú pozíciu, ktorú mal. Dobre, čo sa týka ďalších pozitívnejších správ, El Salvador prezident, ten viete, že chce zlegalizovať Bitcoin ako oficiálne platidlo tej danej krajiny. Paraguaj prichádza s tým, že naznačil, že chcú mať nejaký spustený projekt podobné niečo okolo, alebo teda oni len hintli, že to by malo byť niečo spoločné, alebo teda mal by tam byť zapojený Bitcoin a PayPal, čiže Paraguaj je obrovská krajina, uvidíme, že čo sa tam vlastne stane a že či to dokáže spraviť nejaké pozitívum na Bitcoin cene. Takisto ešte tu máme poslednú pozitívnu správu a to je, že konečne NHL klub prichádza, prvý NHL klub prichádza s tým, začína akceptovať Dogecoin a Bitcoin a viaceré kryptomeny a to vďaka spolupráci s BitPay, čiže San Jose Sharks, tam si budete, tí čo ste v Amerike, budete si vedieť kúpiť cez Bitcoin alebo cez kryptomeny nejaké tie lístky na ďalšiu sezónu a ja týmto pádom sa s vami lúčim, toto bolo video na dnes, hej. Musíme prežiť toto obdobie, nič iné nám proste neostáva. Ja vám zatiaľ prajem pekný deň, vidíme sa v ďalšom videu.
Čaute.